slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. To zápase vítězí poměrem 3-0 na body domácí Červenino. Takže bol si pred zápasom v kľude alebo v strese? Pred zápasom bol som taký viac nabudený, že proste už som chcel ísť do toho, že proste bol som taký šar, proste išiel som do toho. Si v blízkej dobe znovu profesionálny zápas? No určite áno, jak som teraz vyhral ten svoj prvý profi zápas na PMU 20 v Trenčíne, tak mňa to tak proste nabudilo vnútri, som v dobrej forme, tak chcel by som ďalší zápas buchnúť. Takže čo pre teba znamená vyhrať tento svoj prvý profesionálny zápas? Je to super, že znamená to pre mňa prejsť do také vyššej ligy. Akože ja po prvom profi zápas prvý nechal takú spomienku peknú, ale aj tak som vyhral. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Tak v lete ma čaká majstrovstvá sveta IFMA v tajskom boxe, vlastne pôjdem kategóriu U23, kde pôjdem ako najmladší a dúfam, že sa to podarí a proste dovezem zlato. Videli sme na tej plachte, vlastne, že tam máš logo našej školy. Prečo si ho tam vlastne dal? Tak lebo chodím sem do školy a vlastne to mi umožňuje poctivo trénovať dvojfázovo každý deň, takže vlastne keby sem nechodím, tak nemám takú formu a nie som tam, kde som.